Vítajte na stránke Fóny z Číny. Dnes si pri prvom pohľade predstavíme vlajkovú loď spoločnosti Meizu Pro 6. Nástupca legendárnej Pro 5 prichádza s úplne novým dizajnovým prevedením a na svojho predchodcu sa takmer vôbec nepodobá. Dizajn sa navyše stáva jednou z najväčších predností tejto novinky. Jej rozmery činia 147,7 x 70,8 x 7,25 mm a váha zariadenia sa zastavila na 160 gramoch. Jedinečné sú plastové predely antén, ktoré výrobca spracoval naozaj efektívne. Zaoblenie hrán zabezpečuje príjemné držanie v ruke, ktorému dopomáhajú aj minimálne rámiky po stranách displeja a precízne spracovaná hliníková konštrukcia. Ľavý bok smartfónu neukrýva nič okrem slotu na dve SIM karty. Naopak ten pravý na sebe nesie napájacie tlačidlo spolu s tlačidlom na reguláciu hlasitosti. Vrchná strana je takmer prázdna a nájdeme na nej iba sekundárny mikrofón. Boky zariadenia uzatvára spodná strana, na ktorej sa nachádza jack konektor, primárny mikrofón, konektor USB typu C a hlasitý reproduktor. V prednej strane dominuje Super AMOLED Full HD display o uhlopriečke 5,2 anglického palca. Ten chráni sklo so zahnutím 2,5D, ktoré taktiež umocňuje nádherný vzhľad zariadenia. Tento rozmer displeja sa v súčasnosti nachádza vo väčšine vlajkových lodí a v Pro 6 zaberá 71,6% prednej plochy. Nad ním sa nachádza selfie fotoaparát spolu s hovorovým reproduktorom. Pod displejom je umiestnené jediné hardverové tlačidlo, ktoré zároveň slúži ako skener odtlačkov prstov. Zásadnou vychytávkou displeja je funkcia 3D Press, čo v preklade znamená, že je displej citlivý na tlak. Silnejším dotykom je tak možné vyvolať spustenie rôznych skratiek alebo vylepšení vstavaných aplikácií. Meizu navyše uvoľnilo SDK, aby mohli túto funkciu zakomponovať do svojich aplikácií aj vývojári tretích strán. Po vzore spoločnosti Apple a Huawei je tak Meizu iba tretí výrobca na svete, ktorý použil v jednom zo svojich zariadení displej s detekciou tlaku. Meizu Pro 6 je poháňaný systémom Android Marshmallow, ktorý je doplnený o nadstavbu Flyme OS vo verzii 5.2.0. Táto nadstavba je známa svojou prepracovanosťou a hlavne tým, že jej k plnohodnotnému používaniu stačí jediné hardverové tlačidlo. Pomocou jeho stlačenia je možné zariadenie odomknúť alebo sa dostať späť na domovskú obrazovku. Tradičná šípka späť je v Pro 6 nahradená jednoduchým klepnutím na toto hardverové tlačidlo. Gestá, ktoré dopomáhajú tomuto tlačidlu, plnia v systéme Flyme OS taktiež veľmi významnú úlohu. Multitasking je opäť veľmi jednoduchý a intuitívny. Na jeho vyvolanie stačí jednoduché swipenutie zo spodnej hrany displeja. Nadstavba nám ponúka krásny dizajn používateľského prostredia. Ikony aplikácií s widgetmi sú umiestnené priamo na ploche, rovnako ako v MIUI alebo iOS. Srdcom zariadenia je 10-jadrový procesor Helio X25, ktorý je doplnený o 4 GB pamäte RAM. V populárnej benchmarkovej aplikácii Antutu zabezpečili tieto parametre zariadeniu skóre takmer 100 000 bodov. Interné úložisko má 32 GB a batéria dosahuje kapacitu 2560 mAh. Meizu Pro 6 navyše podporuje rýchlo nabíjaciu technológiu M-Charge 3.0, pomocou ktorej sa dokáže smartfón nabiť za neuveriteľných 60 minút. Ak by sme mali spomenúť niečo, v čom Pro 6 naozaj vyniká, rozhodne by sme spomenuli hlavný fotoaparát. Ten dodáva spoločnosť Sony a dosahuje rozlíšenie 21 megapixelov. Laserové zaostrovanie sa stará o naozaj rýchlu odozvu pri ostrení. V zlých svetelných podmienkach padne vhod úplne nová technológia, pri ktorej je 10 prisvetľovacích lediek usporiadaných do prstencového tvaru. Túto technológiu vyvinula samotná spoločnosť Meizu. Takéto usporiadanie je naozaj efektívne a pri nižšom svetle sa to naplno prejaví. Kvalita fotografie je na vysokej úrovni, čo dokazujú aj priložené zábery. Meizu Pro 6 ukazuje, že je pravým zástupcom vlajkových lodí a že rozhodne nemieni hrať druhé úsle. Viac si o ňom budete môcť prečítať už cez víkend v podrobnej recenzii. My budeme naozaj radi, ak sa uvidíme pri ďalšom videu.